Medzinárodné zdravotnícke organizácie každoročne vyhlasujú Svetový deň obličiek. Na základe ich rozhodnutia si ľudia po celom svete pripomínajú tento deň v prvej polovici marca. Cieľom osvetovej akcie je zvýšenie povedomia o význame obličiek pre zdravie človeka. Svetový deň obličiek je vyhlasovaný už 8 rokov. Obličky sú totiž dôležitým orgánom ľudského tela. Zbavujú ho odpadových látok, súčasne udržiavajú optimálnu hladinu tekutín v organizme. Pre život človeka sú rovnako nevyhnutné ako srdce a pľúca. Sú však často napádané rôznymi chorobami. V Európe má problémy s obličkami v priemere každý 10. človek. Celosvetové štatistiky hovoria o tom, že rôzne ochorenia obličiek má až zhruba 500 miliónov ľudí. V tomto smere sú veľmi nápomocné rôzne formy dialýzy. Moderná technika vlastne nahrádza choré obličky pacienta a odstraňuje z tela rozličné škodliviny. Každý rok od roku 2006 je venovaný inej tematike. Tento rok je venovaný seniorom a chorobám obličiek vo vyššom veku, pretože populácia všeobecne stárne a tým pádom aj stárnu obličky. Totiž hlavne v staršom veku sa najvypuklejšie prejavujú bolesti samotných obličiek. Organizmus je málo odolný a nestačí čeliť najrôznejším ochoreniam. Pritom človek môže mať obličky v zlom stave už celé 10 ročia. V mladšom veku sa však ich ochorenie prejavuje úplne inak, a to vyšším krvným tlakom, bolesťou hlavy, ale aj úplne bežnou únavou. Len málo kto si vtedy uvedomí, že to všetko môže byť spôsobené nezdravými obličkami. Tie negatívne vplývajú aj na činnosť kardiovaskulárneho systému. Značnú pozornosť by im mali venovať aj diabetici. Aj cukrovka má veľký vplyv na ich činnosť. Podľa Jozefa Makohusa si väčšina pacientov z Michalovského okresu uvedomuje nezastupiteľné miesto obličiek v ľudskom organizme. Počúvajú naše rady, chodia pravidelne na kontroly a tí pacienti, ktorí už sú na dialýze, tak chodia pravidelne, lebo keď vynechajú liečbu, tak bohužiaľ dochádza k úmrtiu pacientov. Ak chce mať človek zdravé obličky, preventívne prehliadky by mali byť samozrejmosťou. Všeobecne preventívne vyšetrenie je hradené zo zdravotného poistenia raz za 2 roky. Ale vyšetrenie obličiek môže mať pacient realizované kedykoľvek, keď je odoslaný obvodným alebo iným odborným lekárom, ak vidia dôvod na to vyšetrenie. Na Svetový deň obličiek, ktorý sme si pripomenuli v štvrtok 13. marca, nezabudli ani zdravotnícke pracoviská v Košickom kraji. Pri tejto príležitosti ich zástupcovia zorganizovali krajský seminár pod názvom Obličky starnú spolu s nami. Uskutočnil sa v priestoroch Lekárskej fakulty v Košiciach.